Ahojte a vítajte pri ďalšom videu. Otravuje aj vás sústavné prepínanie sa medzi kontami na sociálnych sieťach, Googlom a ďalšími službami, ktoré používate? Práve v tomto videu si ukážeme, ako prostredníctvom jednoduchých integrácií napojiť všetko do našej Ladyzuki. Poďte teda spolu so mnou do sekcie Settings a následne prejdeme trošku nižšie do sekcie Integrations. Objaví sa nám takáto obrazovka, no a tu už veľmi prehľadne a intuitívne môžeme ponapájať všetky služby, ktoré používame. Poďme teda spoločne začať službou Google. Keďže naše integrácie prebiehajú cez rôzne APIs, potrebujeme odsúhlasiť službe Lead Connector, ktorú využívame na všetky tieto prepojenia, aby dostala prístup k nášmu účtu. Pre Google môžeme vybrať všetko, dáme pokračovať. V ďalšom kroku nás Google vyzve, ktorú firmu chceme pripojiť. V našom prípade pripájame teda náš agentúrny účet Ladyzuka. Google účet napojený, môžeme prejsť na Facebook a Instagram. Pre túto integráciu je dôležité, aby bol prihlásený do svojich účtov na Facebooku a Instagrame. Vidíte, že ja som tu prihlásený pod svojím osobným kontom, takže zvolím pokračovať. Opäť umožníme Lead Connectoru prístup k nášmu účtu. A už len vyberieme, pre ktoré konto chceme prístup udeliť. My tu máme kont ako agentúra viac, vy tam uvidíte pravdepodobne len to svoje, takže si vyberte to správne, prejdite dole a dajte pokračovať. Vám systém ponúkne namapovať polia z facebookového formuláru, čo ale pre túto chvíľu môžeme vynechať, pretože formulár ešte vytvorený nemáme. A rovnakým spôsobom môžeme pripojiť všetky ďalšie služby, ktoré tu v ponuke máme. Následne, keď budeme mať tieto základné integrácie hotové, môžeme prejsť aj na mapovanie facebookových, tiktokových a linkedínových formulárov, ktoré sa ale týkajú kampaňovania. Na to si ukážeme v separátnom videu. A teraz je to pre toto integračné video zatiaľ všetko. Ďakujem za pozornosť a ahojte.